muž, 62 rokov, šmykol sa na ľadí a napíkol sa na roxorovú týž na stavenisku. Ten plášť ti sekne? Som v službe. Vy spolu chodíte? Nie. Tak spíte. Kontaktoval ma právnik pani Mračnovej. Chcú dať podnet na úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou a trestné oznámenie za ublíženie na zdraví môžeme očakávať o chvíľu tiež. Môžem sa zbaliť? Nemocnica. V utorok o 20:35 na Jojke.